odkiaľ sú v podstate zdieraní ľudia cez monetárny systém. Čiže stále pokiaľ budeme mať nejaký zahraničný dlh alebo tak, môže tu byť aj priama demokracia, nikdy nebudú ľudia nejak slobodní, stále budú nejak chudobní. V podstate ďalej chcem povedať, že aj upozorniť viacerých ľudí pred zajtrajšími voľbami, aby sa nenechali oklamať slušnosťou politikov, pretože veľa ľudí sa chváli svojimi hodnotami, aké oni majú, ja neviem, rôzne názory, akí sú oni slušní, lenže v podstate nikto nerozpráva o nejakých cnostiach. V podstate dochádza k zámernej manipulácii verejnej mienky. A taktiež aj sám za seba môžem povedať, že dosť som znechutený tými rôznymi reklamami a billboardami a rôznymi klamstvami, ako niektorí ľudia ešte majú v podstate drzosť sa dávať stále do telky. V podstate po tom všetkom, čo tu spravili na Slovensku, hej. Napríklad poviem len toľko, určite viete, ako tí politici sa tešia, napríklad keď sú zvolení, alebo, ja neviem, v podstate celá strana oslavuje. A si myslím, že tí politici, keď sa zvolia, v podstate oni by mali klaknúť na kolena a v podstate byť v takej bázni a pokore a mať pocit úcty voči tomu, že tí ľudia ich zvolili a byť v takej hrôze, že sakra, akú je vám teraz zodpovednosť pred svojim ľudom. Taktiež by som aj nadviazal na tento slogan, že začína to prácou. Ja sa pýtam, čo na Slovensku začína prácou. Z ekonomického hľadiska vieme povedať, že plnú zamestnanosť už máme za sebou. V podstate vysvetlím to takto. Naši predkovia po minulé roky, dajme tomu, celé storočie pracovali tvrdo, ale to bolo kvôli tomu, aby my sme tvrdo nemuseli pracovať. V podstate zámernou racionalizáciou a automatizáciou práce sa dosiahlo to, že veľa práce vykonávajú za nás stroje, čo je vlastne fakt. A takisto práca má za sebou už vrchol, takisto ako ropa, že už to pôjde len dole. Čiže treba vymyslieť nový ekonomický systém. Napríklad v Nemecku sa uvažuje nad tým, že zaviesť niečo ako základný príjem. Napríklad na ich pomery uvažujú o tom, že by mali všetci Nemci, všetci občania od nejakých 800 až 1000 eur základný príjem, ktorý by bol garantovaný a sami by sa mohli rozhodnúť potom na základe toho, akú prácu si zvolia, nie byť nútení svojimi sociálnymi podmienkami a okolným prostredia, že v podstate, ja neviem, ja teraz nejak nešťastnými podmienkami som sa dostal do zlej situácie, nemám peniaze, aby som vycestoval za prácou, v podstate musím robiť vo svojom okolí nejakú podradnú prácu. Takže noví ekonomovia so sviežými myšlienkami sa nad tým zamýšľajú, ako zmeniť tento ekonomický systém a inštitút v podstate základného príjmu by to aj vedel riešiť. Čiže je dosť veľa informácií o tom aj na internete, to si viete nájsť. A tak by som to nejak zhrnul, že v podstate pred zajtrajšími voľbami takže vyzývam k tomu, aby občania volili nie tie strany, ktoré, neviem, sú nejakými komplicmi voči západu, alebo v podstate sa tu nám poklonkujú a sa hrajú na to, aké máme záväzky voči zahraničiu. V podstate ten politik má jediný záujem, keď je zvolený. On má v podstate má jediný záväzok, takto. Má záväzok voči svojim obyvateľom. Čiže vyzývam k tomu, aby ste volili strany, respektíve ľudí, ktorí hája náš národno-štátny záujem, čiže záujem občana. Ďakujem za pozornosť.